Takže čaute, dneska vítam pri novom videu, dneska špeciálne video, kolobežka, Petržalský pantek je tu, hej, takže idem si na to zapantekovať, špeciálne video, bude možno ešte niekedy, takže idem sa ozvať, naspumpovať a idem na to, takže idem. To bude náhodno. Není vidno. Stopnem. Tak daj, ne? Máš šťastie. OK, tak sorry ľudia. Ty som vypol. Nevypol, dúfam. Dobre, no takže. Ideme ešte raz jedno kolečko spáliť. A tam sa potom presunieme, takže otočíme na tom mám. Keď ty jazdíš odtiaľto a ty to vidíš hore a nemáš zákryť, to je to preto. Takže ja sa presunú tam. Takže ľudia. Takže čaute. Takže tam sme skončili, teraz ideme toto. Takže sa nezdvem. No takže ľudia, proste to, čo musíte teraz spraviť, znie následovne. Ukážem vám to na kolobežke, ale nie, že hneď, ale ukážem. A tak skočím proste na nohy, hej, takže to idem skúšiť, takže idem na to, hej. Dúfam, že to dám, ľudia, verte mi! Ešte mi palce! Ešte na to! Yes! Kámo, je to tam, kámo. Na nohy, kámo. Yes! To isté a skúsite nás rýchlejšie a lepšie, okej? Takže sa na to. Aj poďme na YouTube, poď, si na to. Odtiaľte sa odtiaľ dva. Dám sa to ľudia. No, takže dám si ešte jedno kolečko. A asi ľudia pomaly budem končiť. Dám si celé kolečko, potom ešte tak. Ešte asi to skočím. To je všetko, no, takže začal to pozastavím, takže... Ja chcem sa kolobežkovať. Ideme jedno koločko, potom ešte ja skočím. Asi šúdik a ideme to skočiť, takže príde na to.
Je to tam, takže ľudia, toto video pomaly bude končiť. Bude určite časť ďalšia, budú veľa časti. Takže ja sa s vami lúčim, dajte like, odber, čaute.